Teraz dozrel čas na spomienku, ktorá sa stala začiatkom leta 2022, keď som bol na ubytovni na Zlatých pieskoch. To som skončil robotu, bolo teplo, tak a bicykel som mal v izbe. Proste som vetral som izbu, lebo proste bolo teplo. A vletela mi tam osa. Ja som to potom hodil do Google, tá osa bola červeno-čierna. Je to druh africkej osy, tak keď si dáte do Google, tak to nájdete. Alebo keď si to dáš do Google, tak to nájdeš. Vyskytuje sa aj už aj tu, aj u nás proste. No a začal mi lietať po izbe, tak som sa otočil a zobral som mucholapku. Ja som skoro odpadol. A že ju idem klepnúť, lebo tak nechcela sama vyletieť. Tak som sa otočil, zobral som mucholapku, otočil som sa k bicyklu, ktorý bol pri okne. A ako sú páčky na brzdy, tak keď sa zatlačí tá páčka, tak vznikne tam taký priestor. A tá osa vliezla do toho priestoru. Tak som čakal, že čo? S tou mucholapkou pripravený. A nič. Tak som sa tam proste... A stále som mal na očiach. Videl som, že tam vliezla do toho priestoru. Tak som sa potom bližšie k tomu pozrel a tam nebola. To bola... Normálne tam nebola. A pritom pred chvíličkou lietala po izbe a proste vliezla tam do tej brzdy. A si hovorím, ty vole, to čo bolo? A potom prišlo nejaké obdobie a vlastne tá červeno-čierna farba ti pristala asi odtedy, čo si robila to filé na panvici. Alebo čo to bolo? Vyprážala si. A ja som si to tak nejak dával dokopy a vlastne to bolo... Ty proste ma brzdíš, ty kokos, fakt, že ma brzdíš a to je vlastne výsledok a toho divadla s tou osou a sranda, nie? To je všetko, čo som chcel povedať. A uvidím, že čo ďalej. Každopádne
Kocko mi dáva proste vedieť, že čo ma čaká. Aj dneska som bol pripravený. A uvidíme.